keď sa povie šport, tak každý si predstaví samozrejme nejakého športovca, atléta, alebo samozrejme aj v ženskom rode, nejaké rýchlosti, nejaké sily, nejaké váhy a tak ďalej a tak ďalej. Ale športom môže byť napríklad tanec alebo aj rybolov. A to ma práve zaujíma a to ma práve fascinuje, že čo je to za šport, ten rybolov, lebo každý vie, že v podstate tam sa skoro nehýbe. No a ja som si teda pred kameru pozval toho najpovalanejšieho Jančiho Sámela, takže vítaj u nás v relácii. Ďakujem pekne. No a povedal som preto, že si najpovolanejší, pretože sa tomu venuješ dlhé roky a máš za sebou nie jedno, ale aj svetové ocenenie. K tomu sa samozrejme ale dostaneme. Takže nám najprv vysvetli, čo je toto za šport. Zatiaľ to dávam do úvodzoviek, to šport. Tak skús nás presvedčiť. Je to športový rybolov. Disciplína lov rýb udicov na plávanú. Uh-huh. Venujem sa tomu od malička. Jasné. No, zostaňme, ale ešte vysvetlí nám, čo sa týka toho lovenia, pretože ja ako laik viem, že tak dá sa chytať na udicu, dá sa chytať na elektriku, dá sa chytať do siete, dá sa chytať na nejaké návnady a tak ďalej. Takže je to všetko a patrí to všetko pod ten športový rybolov? Toto, že kdokoľko chytí tých rýb? Áno, alebo je to lov rýb na udicu, disciplína plávaná. Čo to znamená plávaná? Chytá sa na plavák. Aha, čiže na plavák. Nie ty ako rybár. Preteky trvajú 4 hodiny. A chytá sa na množstvo, na kilogramy. Aj na množstvo, aj na kilogramy? Nie, na kilogramy. Na kilogramy. Čiže na kilogramy. Je jedno, koľko chytím rýb, jednoducho môžem chytiť aj jedného, tak, ťažkého a vyhrám. Celková váha po 4 hodinách na konci preteku. Mm-hmm. Dobre, a to je jediný šport, myslím, tohoto rybolovu, alebo sú ešte nejaké iné? Sú rôzne odvetvia toho športového rybolovu, je prívlač, feeder, method feeder, kaprárina. Aha, no to kaprárina som asi pochopil, no. Ale čo je feeder a no. Prívlač, neviem. To sú rôzne techniky. Skús vysvetliť, o čo tam ide, stručnosti samozrejme. Prívlač sa chytá na plandavky, rotačky. Feeder, to je špeciálna technika z Anglicka, ktorá sa chytá u nás novinka. Nechytá sa to dlho. No, vidím, že To je veľmi zložitá problematika a veľmi obširné, teda aj kopec týchto názvov. Ja som len chcel, teda, aby sme to vysvetlili pre divákov, že je tam toho viac a že ty sa venuješ ale teda tomu konkrétnemu rybolovu, teda konkrétnej technike. Tak nám teraz povedz, už si teda niečo naznačil, čo sa týka tých nejakých pravidiel tohoto, že ako to vyzerá, treba na nejakej takej všeobecne zatiaľ súťaží, že sa to chytá 4 hodiny a že na váhu. Sú tam potom ešte iné pravidlá, nejaké predpisy, že sa môže len na nejakú návnadu, len nejakou udicou, typom udice alebo niečo podobné. No skús nám to teda bližšie ako popísať, ako vyzerá taká súťaž. Viac mi je tam limitované množstvo krmiva. Mhm. Čo to znamená, že to porodca odváži predtým? Alebo to je na litre. Sú na to špeciálne kýble, ktorých je mierka, to musí každý rybár, pretekár dodržať. Mm-hmm, takisto čiže je stanovená živá návnada, množstvo tiež na litre. Mm. A potom čo, vylosujem si alebo sadnem si, kde chcem? Nie, losovanie na veľkých pretekoch sú automaticky tabulky losovacie. Podľa toho každý pretekár sedí na vylosovanom mieste. Na klasicky našich prvoligových, druholigových pretekoch je losovanie. Mm-hmm. No a teda čo? Strelí sa alebo zapíska sa a mám 4 hodiny signály, na to? Aby signály sú 10 minút pred pretekom je signál na vňadenie. Uh-huh. To je čas, na ktorý pretekár využije na krmenie, privábenie tých svojich rýb a potom 4 hodiny sa chytá. Chytá. Uh-huh. A tam samozrejme nemám istotu, že zrovna tam sú a budú tie ryby, hej? Je to no na to sú tie špeciálne krmivá. Technika rybolovu, aby si dokázal čo najviac rýb chytiť práve ty. Aha. No ale teda o 2-3 metre sedí niekto iný vedľa mňa a on si môže, ako, či na tomto je... 2-3 metre bývajú preteky len takéto otváracie gardové, čo sú na začiatku sezóny, ale tu je 12-metrový štand. Každý pretekár má 12-metrový štand, do ktorého si sadne. Takže tie rozdiely sú 12 metrov od seba.
Čiže tam vyslovene potom závisí od toho krmiva svojho, či to dostanem nejaké rovnaké všetci? No to už je po dohode pretekárov predtým, sú absolvované na tej vode tréningy a stanoví sa taktika a krmivo, ktoré najviac vyhovuje tým rybám, ktoré tam práve vtedy žijú. Čiže ja si nemôžem doma namiešať to svoje a teda na tom bude záležať? Môžeš, či len či bude vyhovovať práve v tej dobe a tým daným rybám. Treba ísť na tréning, vyskúšať si to a podľa toho. Aha, čiže takto to robia takto všetci to rybári. Hej. No a potom teda tam sedíš v úvodzovkách 4 hodiny a čakáš, čo sa ti chytí na tú ulicu udicu. Teda je niečo aj zakázané, že ja neviem, nemôžeš vstúpiť do tej vody alebo použiť neviem čo? Tak sú veci, ktoré sú, tam sú rozhodcovia. Na medzinárodných pretekoch za každým pretekárom je jeden rozhodca. Píše pretekárovi každú hodinu množstvo ulovených rýb. Aha. Sú veci, ktoré sú zakázané a to na veľkých pretekoch sa nerobí. To každý vie, čo môže a to si nedovolí nikto. Hej, no ja sa práve pýtam ako laik a pre tých ostatných laikov, ako som ja, že teda čo sa, aby sme si vedeli trošku predstaviť tú súťaž. No a potom sa jednoducho tie moje úlovky odvážia a zrátajú. Hej? A teda kto mal najviac kill, ulovil za tie 4 hodiny, vyhráva. Tak je víťaz, áno. No a čo keď má niekto rovnaký počet, teda rovnaké kila ako ja? Stáva sa to veľmi zriedkavo, ale stane sa to. Potom vyhráva medzi nimi pretekár, ktorý má väčšie štartové číslo, že to znamená, že je ďalej od krajného miesta. Že chyta ďalej od krajného miesta, lebo tým pádom, keď ste na kraji, tak ste zvýhodnení. Aha, čiže nie je to od potom počtu rýb, že? Ale teda od pozície, no. Hej, že kde sedím. Mhm. No dobre, takže vieme, máme teda predstavu, ako to vyzerá a poďme teda k tebe. Odkedy, prečo to robíš, myslím, prečo asi si to začal len tak, predpokladám, ako nejakú záľubu, kde to potom prerástlo, kedy to prerástlo do až takéhoto športového štýlu. A... Chytám od detstva ryby. Mhm. Najprv sme začínali klasicky, ako každý. Až postupom času sme prešli na tú techniku tým plavákom. Mm-hmm. No ale niekto ťa k tomu ale pravdepodobne priviedol? No, s ocinom som chodil ako malý chlapec normálne ako každý chlapec na ryby. Mm-hmm. A stalo sa to viac menej životný štýl. A chodíš dodnes? Dodnes na ryby, na súťaže. Súťažíš. No a teda Ocko, ten bol tá aktívny rybár, či len taký rekreačný, pasívny? Alebo rekreačný rybár, ale popri tom som videl rôznych rybárov, ktorí chytajú na plavák a to ma očarilo. Tak si to začal skúšať ty. Dobre, chodil si aj na nejaký, no nazvime to krúžok voľakedy? Voľakedy býval na základnej škole rybársky krúžok, to bolo povinné. Keď ste chceli byť mladý rybár, tak ste museli absolvovať skúšky a chodiť na rybársky krúžok. Mm-hmm. Čiže máš aj takéto nejaké kvázi vzdelávanie takéhoto. Dobre, kto ťa primel alebo nahovoril možno a na prvú súťaž? Alebo sám si sa teda prihlásil, že chcem zápoliť, chcem si pomerať síly s ostatnými, ako som na tom? To bola, kedy bývali normálne preteky, keď bol ten rybársky krúžok, tak už medzi nami. Na Muchovom vršku bývali preteky, to si pamätám, ale to je strašne veľa rokov dozadu. No strašne veľa zase, nemáš ani ty toľko rokov. No veľa rokov je to dozadu, ale spomínam si na to. Jasné. Mhm. No a kedy sa ti teda začalo tak dariť, že bol tam už nejaký prvý výraznejší úspech, že to už neboli len také tie regionálne Žarnovica súťaže? Žarnovica v minulosti chytala už prvú ligu súťaž. Aha, čiže tam si sa hneď teda asi dostal do tej prvej ligy a chodil si. Ako sú organizované tie súťaže, také tie domáce zatiaľ? Ako často bývajú, kde, kto to organizuje? Je normálne najvyššia súťaž prvá liga, potom je druhá liga, takisto je majstrovstvá Slovenska a býva jarné kolo, letné kolo a jesenné kolo. Tie kola sú dvojkola, sobota, nedeľa sa chytá. Piatok je tréning povinný, sobota, nedeľa je pretek. A tam nejako zbierate nejaké body a v rámci to toho sú tie postupujete? Body a z toho sa
z toho vyjde prvá petica reprezentácie Slovenskej republiky pre budúci rok. Uh-huh. Z toho mi vychádza, že si teda v nejakom si zväze alebo združení, alebo ako to máte, a oni potom nominujú pravdepodobne na tie medzinárodné už preteky, áno? Chytám za miestnu organizáciu Slovensko-Rybárskeho zväzu Zvolen. Aha. Prečo? Prečo? Prvú ligu. Lebo tu Žarnovice? Tu Žarnovice nechytá. Aha. Nechytá súťažne. Uh-huh. Čiže najbližšie bol Zvolen. Uh-huh. A tí ťa nominovali na teda aj tie ostatné vyššie súťaže. Tak fajn, tak poď sa chváliť teda. Čo si z tých, samozrejme tých najvýraznejších, také tie volakedajšie miestne ma nezaujímajú, ale kde a kedy a čo si za tebou je teda množstvo pohárov a vedľa teba ešte väčší pohár, to si necháme nakoniec, ale teda také tie prvé väčšie úspechy, kedy, kde a za čo to bolo? Boli rôzne tie výhry. Ako zadu vidíte, rôzne poháre na domácich pretekoch, ale medzi najväčšie úspechy patria v roku 2014 sme v Slovinsku vyhrali majstrovstvá sveta klubov. Mm-hmm. To znamená, z každej krajiny ide víťaz prvej ligy, ktorí sa stretnú na majstrovstvách sveta klubov. Mm-hmm. A tam ste boli čo? Víťazi? Ako víťazi prvé miesto, hej. Mm-hmm. Spomedzi koľkých to tam tak... 28 krajín tam bolo. 28 krajín, mm-hmm. Tak to je krásne. To bol prvý taký výrazný. A to výrazný úspech. V rámci celého klubu ako družstva, hej? Že nie jednotlivci, ale ste vyhrali ako klub. Klub. A to klub potom čo znamená, ako sa to chytá, že ste štyria, ja neviem, za ten klub. Tam a už sa... reprezentácia a klubové majstra sveta chytajú piati pretekári. Uh-huh. A tie výsledky sa nejak sčítajú potom? A z toho tak zmyslu... sa sčítajú, ako sme prvýkrát hovorili uh-huh. Na tých umiestneniach. Za tým bolo viac úspechov na domácich podujatiach. Stali sme sa víťazmi ligy, ale najväčší úspech prišiel práve teraz. V Maďarsku sa konali, ako je vidno aj na pohári, 27. majstrovstvá Európy. Uh-huh. Na jazere Dešeda. Uh-huh. A prečo máš pri sebe ten pohár, keď sa konali? To znamená, že si... Čo? Stal som sa víťazom majster Európy v Loveri Budicov na Plávanu. Uh-huh. Za účasti 27 štátov. Boli tam svetové veľmoci rybárske, ako je Anglicko, Francúzsko, Holandsko, Belgicko, Česko, uh-huh. Maďarsko, Polsko. No, to si vymenoval skoro všetky tieto krajiny. To znamená, že čo Slovensko... To sú vyspelé rybárske krajiny. Jedine Slovensko nie je. Je, nehovorím, že nie, ale nie na takej úrovni ako svet. Dobre, tak čo sa im stalo, že ty si vyhral? To nie je žiadna náhoda. Veď preto sa pýtam. Kto je víťaz, to nie je na náhodu. Tam sa chytá sobotu, nedelu. Musíte ukázať aj sobotu a nedelu, že viete nachytať čo najväčšie množstvo na kilogramy danej ryby. No, zaujímalo by ma, ako sa tvárili tam tí, čo zvyčajne teda predpokladám, že vyhrávajú z týchto štátov, že teda niekto, že s tebou asi ani nepočítali, že by si... Predpokladalo sa, že vyhrajú Maďari, silní sú Poliaci, Češi, ale no, ako hovorím, je k tomu treba trošku šťastia, bez toho to nejde, stojí to strašne veľa úsilia, námahy, ale je to možné, dá sa to. Uh-huh. No, ale stále mi to nelezie do hlavy, že čo, ako napriek tomu, že už viem tie pravidlá, tak ako, že to nie je toho viac šťastia, ale práve tvojho umu. Čo si tam ty také iné robil, alebo dal, alebo použil, čo iný nie? Mali sme dobre stanovenú taktiku. V priebehu týždňa absolvujete celý týždeň preteky. Sobotu, nedeľu je pretek. A tam sa ukáže, ktoré z tých daných krmív je vhodné na určitý druh tých rýb. Chytal sa pleskáč vysoký. Použili sme vodné krmivo, množstvo krmiva. Takisto je rozhodujúce, akú tú živú návnadu dáte do vody. Aha. Čiže v tomto to je práve. Aj v tomto je. Že ste zapasovali chuťou tým rybám v tej chvíli na tej vode, hej? Že... Aj s tým to je. Uh-huh. No aj s čím? No, technikou, presnosťou nahadzovania,
zdolávaním rýb, ak vám čo najmenšie množstvo rýb ušlo, veľkosťou rýb, to všetko je dané krmivom. No veľkosťou rýb, ako ja ovplyvním, že akú veľkú chytím, veď to je... Krmivom sa to dá ovplyvniť. Aha. Technikou krmenia a krmivom. No a to isté aj presnosťou nahadzovania, veď tak kde hodím, tam je, alebo aj tak ja neviem, kde sú tie ryby na tom rybníku, tak čo, kde sa triafam? No a tu máte ten svoj štand 12-metrový a tam máte to svoje krmné lovné miesto a tam sa snažíte chytať. Mhm. Čiže tam čím presnejšie, kde tým, som predtým tak, zakrmil, tak, aj, že? Čím presnejšie, tým lepšie. Tým lepšie, že sú tam už zhromaždené a čakajú na niečo. Na niečo ďalšie. Dobre, toto som neviem, či dobre pochopil, to je pohár za jednotlivca. Pohár za jednotlivcov. Čiže ty si bol najlepší. Majster Európy, ale stali sme sa aj ako klub majstrami Európy. Mm-hmm. Slovenská reprezentácia. Slovenská, čiže tam aj ostatní teda museli byť, myslím, Slováci Áno. dobrí, že teda aj oni postúpili. No, teda samozrejme gratulujeme k tomuto asi najväčšiemu tvojmu víťazstvu. Ty si ale skočil do tohoto posledného, ale nehovoril si mi predtým, že si bol už aj na svete? Že si nejaké ocenenie dostal? Boli sme aj na svetových podujatiach, ktoré sa konali aj na Slovensku. Mm-hmm. Ale hovorím, toto je môj najväčší úspech. Majster Európy. A tam ste nezískali, nebodovali, hej, na tom svete, že? Ale ja som bol ako náhradník. Aj tak, že? Ja som nechytal, hej. Čiže toto je každopádne. Toto je každopádne. V úvodzovkách si zatiaľ len majster Európy, ten svet ťa čaká, majster sveta, myslím, hej. V septembri sú, slovenská reprezentácia sa zúčastní, majstrovstie sveta v Španielsku. Aj s tebou. Áno. Tak fajn, tak budeme držať palce a potom sa samozrejme budeme zaujímať, ako si tam skončil, že či náhodou nedonesieš ešte väčší pohár. Tak pre túto chvíľu ďakujem aj za tie informácie a ešte raz gratulujem k tomuto víťazstvu. Ďakujem veľmi pekne.